Mnoho divokých zvierat ľudia jednoducho nedokážu skrotiť kvôli ich povahe, ale náš dnešný príbeh dokazuje, že vždy existuje výnimka z akéhokoľvek pravidla a že láska dokáže zázraky. Dej sa odohráva v malom meste. Staršia žena žila dlhé roky sama, deti už dávno vyrásli a odišli, vnúčata ju navštevovali len zriedka. Aby unikla zo samoty, často chodila na prechádzky, obdivovala prírodu a krmila vtáky. Práve na jednej z týchto prechádzok našla láskavá starenka pod stromom malé mačiatko, ktoré žalostne mňaukalo. Asi bolo veľmi hladné a bola mu zima. Žena sa nad ním zľutovala a vzala ho so sebou. Krmila ho mliekom, mesom a všetkým tým, čo jedla sama, a mačiatko začalo neuveriteľne rýchlo rásť. Staršia žena sa tomu veľmi potešila, ako by to nebola mačka, a v jej dome sa opäť objavilo dieťa. Mačička jej často sedávala na kolenách a nahlas mrnčala. Čoskoro bola taká veľká, že sa staršej žene nezmestila do náručia, ale ona na tom nevidela nič nezvyčajné. Myslela si, že tak vyrástla kvôli dobrej strave a starostlivosti. Napriek tomu, že vyrástla väčšia ako najväčšia domáca mačka, pre ňu bola stále tým istým roztovilým malým mačiatkom. Nikto by sa o tomto príbehu nikdy nedozvedel, nebyť jedného prípadu, ktorý preslávil staršiu ženu a jej mačiatko. V jednoskoré ráno išla starenka ako zvyčajne na prechádzku a mačku nechala sladko spať v skrini. Rada tam spávala schúlená do klbka, ale v ten deň bol jej spánok narušený. Dom tejto ženy už dlhší čas sledujú traja miestni alkoholici, mysleli si, že v ňom môžu nájsť niečo cenné. V ten deň, len čo žena odišla, vtrhli do domu nezvaní hostia a začali všetko prevrácať hore nohami. Jeden z nich otvoril skriňu, v ktorej sladko spal starenkin milovaný miláčik v nádeji, že tam nájde poklad, no namiesto toho na ňo zrazu vyskočilo zvláštne stvorenie. Muž ostal ako obarený, spadol na zem a bol okamžite zabitý. Druhý lupič sa utekal pozrieť, čo je to za rozruch miestnosti, a aj na ňo zautočila obrovská mačka. Ledva sa mu podarilo utiec, rovnako ako aj tretiemu lupičovi. Keď sa žena vrátila z prechádzky, bola šokovaná tým, čo videla, a okamžite zavolala políciu. Po príchode na miesto činu policajti jednoducho zamrzli na mieste a bali sa vstúpiť. Ukázalo sa, že obrovská mačka ženy nebola len mačka, ale divoká dravá šelma. V prírode tohto chlpatého zabijaka volajú manul. Tieto mačky sú veľmi nebezpečné a nedajú sa skrotiť. Keď ho policajti videli, zabudli na dôvod hovoru a chystali sa zviera zastreliť, ale žena im to nedovolila. Vzala svojho miláčika na ruky a začala ho hladkať. Mačka sa nebranila, ale naopak, zahrabala si papuľu do podpazušia a pokojne ležala. Ako je možné, že divoký manul bol tak blízko civilizácie? A ako sa osamelej starenke podarilo skrotiť toto zviera, pretože je už dávno známe, že skrotiť manula je nemožné? Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.